Takže vítam vás na mojej prednáške. Začnem s tým asi to som, čo sa predstavil, takže malo byť ešte jeden. Ale som z Oravy a z mesta, kde budeme mať budúceho prezidenta, ktorý bude ako Ptačín pravdepodobne, on tak sa prezentuje. A okrem toho používam Microsoft operačný systém, Microsoft počítač, Microsoft keyboard mám doma, myšku, toto je Logitech, ale mám ešte aj sluchátka a mám ešte aj telefón Nokia, ktorý kúpil Microsoft a dokonca ešte aj tento font dizajnoval Microsoft, čiže som Microsoftovca. Môžem otázku? To sa sťažuješ alebo chváliš? Nie, to sa chváli. Samozrejme sa chváli. Otázka bola, či sa sťažujem. Chválime sa. A preto, keď som sa dozvedel, že niekto vyvinul nové skvelé databázu, ktoré je napísané v Pure Manage kóde, to je, neviem, či niekto pozná .NET, je niečo ako Java a je natívny kód, tak proste som vedel, že to je správna voľba pre môj ďalší projekt. A tak sa narodil TeamStar.sk, to ma oslovil Filip Laza, ktorý sedí tam a sa ku mne nebude asi dneska priznávať. Ktorý vlastne agreguje veľa externých sorodcov, ktoré sú open data a ich procesuje, posielame mail, notifikácie, aby ľudia vedeli, čo sa zmenilo na nejakých firmách. A aktuálne máme 200 000 unikátnych užívateľov, väčšinou zo Slovenska za mesiac. Takže začnem s tým, čo je hlavne, že čo je to tá RavaDB, je to nové skvelé databáza. A ak poznáte nové skvelé databázy, tak tam je takéto všetko možné. Takéto. Veľa funkcií, ale čo ako to je v skutočnosti ten RavaDB, lebo je to troška neštandardná nové skvelé databáza, takže hlavne rieši problém Captel. Môžete sa zastaviť nejakú, lebo vedľa vypadli ste z toho. Málo tam. Si veda pozdrav záznam potom. Takže to pozná Kafeo, je to otázka konzistencie, dostupnosti a partial fault tolerancie. Tento problém, žiadna databáza vám nedá všetky tri. Vždycky si musíte vybrať dva z nich, s tým, že CQRS dáva, to je patternový vzor, ktorý vám na dvoch databázach, alebo na viacerých, dá všetky tri. Ale je to za nejakú cenu s tým, že je tam nejaký delay, je to asynchronný vzor. Takže máme ten transakčný databázový store, ktorý je Ascent alebo Jet, ktorý je na každom Windowse od 95. A používa sa napríklad MSMQ, alebo neviem, na čo ešte Windows používa. A je to vlastne len key value. Vložíte po nejakou hodnotu, tam vložíte hodnotu a nad tým key je postavený index, takže viete strašne rýchlo queryovať. Ďalej používa Lucene.net, Lucene určite všetci poznáte, je to indexy engine, ktorý sa stará, Essence sa nám stará o data, ktoré tam ukladáme, všetky data tam idú a queryujeme ich podľa IDčka. To má väčšina NoSQL databáz. Tam beží taký nejaký ten background thread, ktorý to všetko tlačí do Lucene.net
a vytvára query a všetky iné, inak, iné pohľady robíte cez Lucent.net. Všetko je to zabrené v tom oblačíku Ravenel Web, ktorý sa volá. A samozrejme je to GPL verzia 3, to znamená, ak nechcete zverejniť zdrojky vašej aplikácie, tak zaplatíte za licenciu, multi-licensing. Takže okrem toho, z toho storage, ktorý je K-Value, tam není čo rozprávať, ale máme indexy. Indexy máme jednoduché indexy, to sú ako keby tie jednoduché tabulky, že dostanete stĺpce z tých nejakých JSON entit, dostanete stĺpce a riadky. Potom máte multimap, že rôznych typov entit dostanete stĺpce a riadky. Potom máte MapReduce, to je, neviem, ktorý engine sa stará o MapReduce, sa mi to, že Hadoop, ale to je priamo postavené na Lucent.net s tým, že jednotlivé kroky sú ukladané priamo v Esente. A samozrejme s tými indexami sa robí všetky searchy, filtre a všetky tie tabulkové výstupy. Dáva Lucent.net, nám dáva facety, ktoré sú tiež celkom užitočné. A čo je dôležité pri tomto indexingu, že aby to odfali, bez toho, aby ste sa vystarali, ako sa jednoducho uložíte tú entitu do tej databázy a ona sa postará o to, aby sa tie závislé indexy preradali. Takže vy nepotrebujete nič riešiť, vy používate ako normálnu databázu. Samozrejme, keď potrebujete zmeniť index a máte veľkú databázu, ako my na Finstate máme nejakých 34 GB raw dat a nejakých 14 GB indexov, takže keď chcete prečítať ten, prepočítať ten plný index, tak ono to chvíľu trvá, kým sa všetky tie dáta, lebo to je K-Value Storage a on nemá nejaký, že tento práve nás to ide škúť taký typ. Takže musíte to proste celé prechrústať. Takže 34 GB prečítať. A to rieši, v najnovšom Ravenel, to rieši server side indexing, čiže vysvetlite nový index a keď sa vám prepočíta, tak sa len svične. Takže to rieši ten problém. Hlavná otázka, bude sa to škálovať? Samozrejme, máme tu replikácie, ako master slave, akýkoľvek chcete. A v prípade, ak potrebujete sharding, že chcete, máte európskeho, máte amerického zákazníka, tak ten sa robí zasane client side. To znamená, že vy na kliente rozhodnete, do ktorej vojde a samozrejme query bežia nad všetkými tými masterami. Takže je to preto, lebo so shardingom, ktorý je server side, vždycky nejaký problém, zmeníte pravidla teraz. On je závislý na tom, že na ktorú databázu má query, a vy presunete to inde a už to nejde. Tak to má ísť. Keď je to client sharding, tak proste len to, kam sa ukladá, vy rozhodujete, ale to, ako sa číta, je voči všetkým masterom. A samozrejme, to je Autofail switch, to som chcel mať také demo, že dám hlavnú databázu Finstatu dole a sa to switche na repliku, ale čiže je to pomalý internet. Aj šéf. Čo je dôležité a pri RavenDB, že zákazník je custom, to znamená, že je veľmi silné client API, ktoré má link podporu, to asi vy nepoznáte, ale to je taký ako SQL syntax silne typová, čo máme v C-Sharpe. Caching a agresívny caching rozdiel je, pretože RavenDB je restovská databáza. A akákoľvek zmenu, čo robíte na nejakú entitou, vytvoríte transakciu, robíte zmenu, dostane ETAG, to je ten štandardný HTTP, ktorý má. A ten ETAG na základe toho vie, keď vy kverujete naspäť, posielate ten ETAG, ktorým si naposledy načítali, čiže máte test 304, ak sa niže zmení, dostanete naspäť výsledok, bez toho, aby ste posielali obsah štandardný HTTP, tak ako funguje browser, tak funguje aj caching RavenDB kliente. A agresívny caching je s tým rozdielom, že nečaká na 304, ale posiela to každý 10. request. Čiže je to veľa rýchlejšie. A multiget znamená, tu ukážem taký príklad neskôr, že vy, najväčší problém pri novodobých databázach je, že vy keď máte niečo načítavate technológiou ping-pong, že niečo načítam, získam idečko, znova posielam, tak veľký cost je na to, že vy sa prípadne na databázu dostanete späť. Väčšinou je tá databáza na inom serveri, ako v našom prípade multiget, že vy si nadefinujete všetky tie výrazy a pošlete to v jednom batchi a naspäť dostanete výsledok. Ušetríte celý ten ping-pong, čo sa deje medzi tými servermi. Samozrejmosťou je transakcia, to znamená, transakcie sú všetkým takým spôsobom, tiež testujete také, vy si vytvoríte novú transakciu, dostanete ETAG a keď ten ETAG nekomitnete, tak všetky tie zmeny sa nereplikujú do indexov, ale vlastne sú ako keby. Čiže môžete robiť aj log-running transaction, čo nie je moc odporúčané, ale je tam celá tá podpora.
Vulginzenty, to je štandardné. Data subscription, vy sa pripojíte na nejakú entitu a automaticky vám rámde posielam náspäť na váš endpoint updaty, ak niekto niečo zmení. Patching, ak chcete zmeniť na nové skvíle, väčšinu máte typu firiem, ak chcete pridať stĺpec nejaký vypočítaný, tak to pošlite patch requestom a on vypočíta ten stĺpec na pozadí. Transformery sú užitočné vtedy, ak vy načítate data a máte treba z veľké objekty, tak my máme napríklad na firmu, máme tam veľa informácií a teraz je problém, že by to na server a teraz vám to ide naspäť a teraz je to veľká, treba polmenovajutový objekt. Transformerom vy si vyťahnete tie stĺpce, ktoré potrebujete. Samozrejme, tie transformery, linky sa dajú definovať, to je všetko uložené je to v Jasone, takže je to úplne jednoduché na definovať. Je to ešte viac, čo som nespomenul. A čo je dôležité práve NDB, že majú radi aj Ops. Ops to je taká časť týmy, ktorá sa stará na operation. A preto má Building Studio, nepotrebujete si nič inštalovať. Dáte do URL adresu, predtým bol server, aj teraz majú HTML, ktorý je mimochodom založený na Dura.js. To má rád only TypeScript, tak je to celkom veľký projekt, ktorý má zdroj aký open source. A tak to vyzerá nejako to rozhranie teraz tie síti. Takže tu sú tie typy entit. Tuto sú rôzne tie úlohy, čo vy robíte, môžete nadefinovať replikácie a všetky tie veci, tuto vyzerá výpis, vy si kliknete a tuto na tú entitu vypíše sa vám, tuto môžete ísť cez IDčko priamo, svičujete medzi databázami, ak máte viac. 8-rad skúsenosť. Úplne tie prvé verzie, proste to mrzlo, boli tam performance problém, potom sme naudili repliku, trošku sa to vyriešilo. S dvojkou som mal také, že som, je to open source, tak som si hľadal tie bugy, krokoval, že kde sa mohlo stať, potom som to poslal, oni to hneď fixili, akože v tom sú strašne dobrí, že fixujú hneď. Trojka je už veľmi, veľmi, veľmi stabilná. Trojka, 3, 6, niečo, tam bol veľký performance zisk, kde my sme pozorili 30-40% a na väčšinu vecí je to fakt ako citeľne poznať, hlavne na tým state. A samozrejme stále sa vyvíjajú nové verzie. Keďže to je platené, tak oni majú na to, aby investovali do vývojárov. A teraz taký príklad, takto vyzerá stránka detail firmy. A vyzerá to úplne jednoduché, ale keď si zoberiete falime, som rozlišil, že čo sú rôzne tie ako keby entity. V tradičnom vedeckého pojmaní každá tá farba predstavuje jednu tabuľku. A takto vyzerá potom ten detail, čo my dostaneme, aby sme to tam naplnili. A čo je dôležité, asi cirka cez také keby vedeckové pojmenie, cez 13 tabuliek. A čo je dôležité, to je tu lazily výraz. To znamená, to je ten multibear, že my to všetko proste naselektujeme, čo chceme a dostaneme to naspäť. A ak som hovoril, prečo to takto robíme, je, že predpoklad je, že keď človek príde na ten detail a kýte si nejakú ďalšiu záložku a my tam máme tu 304, takže je to vlastne všetky ďalšie kroky jeho sú vlastne, na z ním nestoje nič, lebo to ide z cache. Príklad veľmi zložitého takého našeho multimapreadus je, tuto máme informačné, keď sa zaregistrujete, vyberáte si firmy do monitoringu, tak tam máte taký prehľad, kde vidíte firmu, činenie konkurzu, to je ten zelený výkričník, to nevidno, počet zamestnancov, posledná účtovná závierka, proste tie najdôležitejšie informácie o firme. A takto vyzerá nejak ten index a keď si to zvýrazníme, je to asi cez 8 tabuliek, ale s tým, že je to MapReduce, tak my to proste načítame, tie medzikroky sa uložia do databázy a všetko sa to konvertuje ako keby do jedného riadka, aj keď to je fyzicky, je to možno, že 50 záznamov niekde rozhodnené cez rôzne entity, to je ten výhoda toho MapReduce. To je ako keby stredanom SQL ponímaní, keby tu všetko bolo view, toto tu ste nad tým spravili grubaj. To je asi také najdlhšie vysvetlenie MapReduce, aké som počul. A výhoda toho je samozrejme, že je to vypočítané za behu, čiže nie je to také niečo, že by nás to niečo stalo. Keď potrebujem prepočítať, tak to trvá asi 3 hodiny, ale na SSD disku. A čo je ďalšia zaujímavá vec, že z MapReduce môžete volať, ja to volám fakeovské entity. To znamená, že keď si zoberete, toto je výpis ORE podania, akože aktuálneho ORE podania. A samozrejme my pre našich zákazníkov potrebujeme sledovať zmeny, to znamená, že je nejaký stav. Teraz príde nové ORE podanie, my detekujeme zmenu, uložíme to a
v normálnom vedeckom ponímaní by mal, že každé toto by bola nejaký osobitý riadok niekde, ale u nás je to vlastne jedna entita, ktorá je história, kde my vlastne natlačíme úplne celú tú históriu, každá tá osoba je uložená niekde v osobe histórii. A teraz je problém, keď vy chcete dostať tú jednu osobu, tak môžete urobiť tzv. Ja to volám opačný reduce krok. A týmto príkazom zoberieme všetku históriu, tak sa definuje index ono. A túto my vyťahneme všetky tie osoby z tohoto ako osobitný riadok. To znamená, z nejakých 190 tisíc firiem my vieme získať milión osôb a ich histórii. A prečo to robíme, je, že sme urobili takúto vec, keď tu vidím, nenasúkala, oni také niečo podobné robia, na to a teda robili. Takže vy si dáte nejaké meno a ja som si to už predtým nakešoval, neviem, čo bude internet a teraz napríklad taká firma, vydáte si Sun Pharma a ona vám nájde všetky tie firmy, kde bol spoločník, aké majú tržby a zisky, či je tam aktuálne zapísaný alebo v troch roku bolo a vy si tak viete pozrieť o niekom niečo. Mám taký dobrý príklad, Mudru Paška. Tu bol minister, toto je jeho aktuálna firma a je vidno, že mal veľmi dobrý background v zdravotníctve. Toto všade bol zapísané, tie firmy mali také pekné obraty. Alebo keď ste minister hospodárstva bývali, tak máte teraz také firmy. A toto je, keď mi ponúkol, AZ, kde vidíte, že AZ ako približne. No, teraz je členom predstavenstva. Samozrejme, tá linka je dostupná, vy si môžete ísť na Finstat, je tuto takto výrazne, no môžete si pozrieť niekoho, koho zaujíma. Takže to už je koniec. Môžete sa vás môcť, ale ešte sa by skončil. Ešte nie. To je len názov slajdu. Takže je to samozrejme toho ešte viac povedať, ako RavenDB je save by default, že to znamená vám, že vás brani proti tým zlým developerom, ktorí robia jednak UN queries a queryujú viac ako 1024 z databázy, na to sú určené streamy. Má spatial queries, special, to sú tie query po GPS lokáciami, rôzne iné bundly, pluginy a oveľa viac. To je koniec, to je môj Twitter. Ten. Mám len 200 followerov, takže chcem viac. A nejaké otázky? Si hovoril, že ten multi-grid máš ping-pong, všetko rieši ten ping-pong. A ping-pong je problém, keď máš závislé, že vypýtaš večko a tam niečo získaš. Otázka bola, že to je tej, že či to, ten ping-pong medzi serverom je to jedna ku N. Ako, to si myslel? Urobiť, že 5 až 4 ječka, ale nevieš urobiť to, že vypýtaj mi ječko a nájdi tam 5 stopec a podľa toho vyťahneš. Vieš tu robiť cez transformery? Otázka je, či vieme vytiahnuť niečo, čo je závislé na niečo. Vieš tu robiť cez transformery? To je jeden spôsob, ale väčšinou to je tak, že na tú jednu ičo sa viaže x ďalších tabuliek. A tu bolo ako napríklad máš dlhý, informácia o histórie, monitoring, ktorý všetci naši zákazníci, aby sme im tam zobrazili ten button správne a takéto veci. A to proste urobíš na jeden request na server. To je multi-get. Nejaká ďalšia otázka? Druhá otázka, že keď je to postavené na Lucin, to je, ja poznám akurát ten závodský, že akom si ho vystavujú? Lucin.net, otázka je, ako myslíte, Lucin z Lucin.net. Lucin.net je port, tým, že samozrejme sa nedá spraviť taký podľa na jednej, čiže to je aktívna komunita, ktorá ho vyvíja ďalej. S tým, že dáva tam nejaké, na Lucin moc toho není, ale
Väčšinou je to port 1 k 1 s tým, že oni portujú vždy nové featurey, čo prídu a je to uspôsobené s tým, že to beží na mixerovej platforme. A samozrejme môže to bežať aj na inej. Ak by niekoho zaujímalo, či to bude bežať na Linuxe, pripravujú, problém je ten SN, čo som ukazoval, ktorý je súčasťou Windowsov, to je ten Kerberry Storage. A Raven DB Team pripravuje vlastný ten Kerberry engine, ktorý sa volá Voron, ktorý vlastne už ho testujú na Linuxe, len celé to ako musí nejako prejsť nejakým cyklom a ďalšia verzia práve bude chodiť aj na Linuxe. Ďalšia? Ako je to Raven a Azure? Dá sa to už? No, otázka je, či Raven beží na Azure a my bežíme na Azure. Ale na Virtual Machine. A osobitne neodporúčam Raven DB bežať na IIS. Mali sme, robilo to veľké problémy priamo ako servis, dedikovať nejaký VM stroj v Azure. To API je normálne restové? Či je API restové? Áno, je restové. Je to celé klient, my máme natívnu .NET knižnicu, je samozrejme celé API restové, to je len wrapper nad všetkým týmto. Majú Java wrapper a neviem ešte, možno nejaké ďalšie. Ale keď väčšinou to je takto niečo si vyberajú ľudia z tých enterprise tech. A či je to podporené Google App Engine? Pravdepodobne nie, Google App Engine beží na väčšinou na Linux, týmito nemá... Nepripravuje sa, pochybujem, že sa bude. Som poznal väčšina ľudí aj tak Google App Engine nepoužíva. Z toho typu zákazníkov, ktorý by to takedy používal. Väčšinou, pre taký prípad oni majú podporu, môže si to objednať ako servis. S tým, že oni sa starajú o update, o všetko to, aby to bežalo, samo aby to bežalo v replikách, pre teba to je len jeden endpoint. Tak, všetko, ďakujem.